Letné prázdniny plné nič nerobenia skončili. Nový školský rok sa v základných školách v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta začal rovnako netradične ako koniec minulého. Žiaci ho odštartovali v triedach. Bolo nám to úprimne ľúto, že sme sa nestretli ako stále každý rok v atriu našej školy, ale keďže situácia je taká, aká žiaľ ešte je v našom štáte, tak sme všetkých našich žiakov, hlavne našich prváčikov, privítali cez rozhlas. Otvárame školský rok so 4 triedami prváckými, máme zapísaných 85 žiakov do prvého ročníka. Tak ako na každej základnej škole na Slovensku, tak aj u nás sa začal nový školský rok. Musím však povedať, že trošku netradičným spôsobom. Začal sa prostredníctvom školského rozhlasu, privítali sme žiakov prvého ročníka aj ich rodičov, ďalej ostatných žiakov a samozrejme za prísnych opatrení hygienických, ktorých sme museli dodržať. 2. september bol výnimočný najmä pre prvákov, ktorí prvýkrát videli spolužiakov či triednu učiteľku a prvý raz zasadli do školských lavíc. Tohtoročný začiatok školského roka sa niesol v znamení ranného filtra, dezinfekcie rúk, odovzdania vyhlásenia o bezinfekčnosti žiaka a nasadení rúška. Čo nás veľmi mrzí a vystal tento problém už aj dnes, boli detičky, ktoré sa niekoľko dní zdržiavali za hranicami nášho mesta a tu sme mali aj nespokojnosť rodičov tlmočenú. Chcem veľmi poprosiť všetkých rodičov, aby zvážili, či svoje dieťa pošlú do školy alebo nechajú ho doma, pretože tým ohrozujú všetkých spolužiakov v jednotlivých triedách a samozrejme aj zamestnancov našej školy a prípadne aj ich rodiny. Počnúc 17. augustom, keď náhodou prekročili hranice iného štátu, aby tie deti nechali doma 10 kalendárnych dní, nech si odsledujú zdravotný stav. Keď dieťa nebude vykazovať žiadne známky ochorenia, samozrejme môže nastúpiť do školy. Deti tzv. Pendlerov môžu nastúpiť do školy, samozrejme taktiež za prísnych hygienických opatrení. Čo sa týka obmedzenia, to sú rúška na 2. stupni, takže aj zamestnanci školy, ale aj žiaci 2. stupňa povinne budú musieť nosiť rúška počas vyučovacieho procesu a deti na 1. stupni to bude na základe dobrovoľnosti. Myslím, že všetky pokyny, ktoré dostali rodičia aj žiaci prostredníctvom našej webovej stránky sú zachytené na našej webovej stránke a všetky informácie sú tam podané. V školskej jedálni sú dodržiavané prísne hygienické opatrenia, strava sa žiakom vydáva. Zmeny sa dotkli školského klubu detí. Ranné otváranie prvé 2 týždne nebude, kvôli tomu, aby sa nám deti nestretávali z iných tried. To budú prvé 2 týždne a potom od 21. septembra deti bežne nastúpia do školského klubu detí. To znamená, bude ranné otváranie od 6.00 a do 16.30 bude prevádzka školského klubu detí. Budeme mať otvorenú radnú družinu, pretože deti sa nebudú miešať vďaka tomu, že na prvom poschodí, respektíve na prízemí školy sa nachádza každá jedna trieda, čiže žiak pri vstupe do školského klubu detí pôjde rovno do svojej triedy a tam bude už vychovávateľ, ktorý bude na chodbe dohliadať na deti. V tieni pandémie sa brány škôl po dlhej pauze otvorili a žiaci sa na návrat už viac menej tešili. Čakalo ich aj zo pár prekvapení. V základnej škole na Severnej ulici sa počas letných mesiacov vykonali viaceré hygienické maľby či už v triedach alebo priestoroch školskej jedálne, kde sa opravilo aj schodisko. V školskom klube detí sa vynovila dlažba, urobila sa hygienická maľba a pribudol aj nový nábytok. Úpravou prešli aj šatne pre žiakov. Naším snom bolo zabezpečiť šatníkové skrinky aj pre ostatných žiakov, takže v pavilóne A pribudli šatníkové skrinky pre všetkých žiakov. Triedy sa vybavili aj vďaka 2% novými školskými lavicami. Čakáme ešte z projektu, ktorý chemie a biológie, tam ešte prídu pracovné stoly pre žiakov aj pre učiteľov.
No a čaká nás veľmi rýchla rekonštrukcia služobného bytu, nakoľko tam máme naplánované dve odborné učebne, nakoľko počet žiakov u nás zo 640 vystúpil na 678, takže boríme sa naozaj už teraz s priestorovými problémami, takže tým pádom tie dve učebne v podstate jednoducho povedané nás zachránia. Žiaci naplno nabehnú do školského režimu budúci týždeň, kedy sa na školách začne vyučovanie podľa rozvrhu hodín a my im prajeme úspešný školský rok.